Bart Simpson! Ale ne, čaute, babi, chalani a všetko ostatné. Tu je Mr. Gogo a vítajte pri ďalšom random lenivom vlogu, ktorý je z iPhoneu. Áno, som u mňa doma, som sám doma, preto to môžem robiť hoci kde chcem. Môžem si tancovať s vami po byte. Hoho! A takže, neviem čo robím vlastne dokopy. Vám ukážem moju izbu poriadne, takto, aby si mali prehľad. To je ventilátor Ibrahim. Čau Ibrahim, jak sa máš? Nič rasistické. Potom tu je moja posteľ krásna. Yeah! Tak toto vyzerá. Tam je lampa, tam je moja fotka New Yorku. Tu sú také dva obrazy krásne. Tuto sú trička Dano Drevo, ktoré som si od Peťa objednal. Tu je napríklad I Love Dano Drevo, ktoré ste videli aj na videu, tam sú ostatné dve. Si môžete ešte od nich objednať, majú to na ich channeli napísané. A tu je filter na vodu Brita, tam je foťák, tu je bordel, obrazovka. Zapneme si nejakú psychodisko hudbu, ktorú mi poslala jedna žena, ale to je jedno, ideme si to počúvnuť. Ideme na to. Venované Tereze. Ideme na to. Disconnect. Dobre, stačilo. Nechám to pustené. Dúfam, že teraz nejdu do rodiča, tu mám pustenú psychovú, bola takého hodiny. No, takže sme v obývačke. Áno. Teraz to bordel, lebo sme malovali prasovinu, tak to je, tieto knižnice by tu vôbec nemali mať, tam je prechod na dveri. To je milión bordelu. A tak. A áno, český Michael, ešte vás idem informovať o novinkách, čo som zistil, takže není 100%, že tam idem, ešte menej percent, než bolo. Pretože niektorá osoba, že... Sekundu vypnem tú hudbu, ma to teraz vyrušuje pri tom, ja kecám. Ženy ma spamujú na Facebooku zase. Takže ty osoba, ktorej sa to týka, ona mi vybavuje všetko, že jak to vyzerá, zrejme. Nemám kde prespať, ak niečo nevybaví. A všetko záleží na tebe. A ja som sa tam tešil, aj s Mikey som tam chcel ísť. Lenže Mikey, on ma chce ísť do Chorvátska, či čo. A on musí zostať so sestrou a ona ho nikam nepustí. Čiže Mikeyho sestra, pustí ho. Lebo aj keď tam nebude Mikey, tak to bude ešte menšia stranda. A ty osoba, ktorej sa to týka, ty vieš, kto si? Ty vieš? Ty mi zdvíhaj mobil, láskavo. A tak, a dúfam, že trička sa stihnú vyrobiť. Všetko tak failuje, ty kokos. Továrne sa to robí proste. Továrne. No, držme si palce, teraz mám na sebe zase toto zo šutinátoru. Teraz, keď nejsem na dobrom svetle, to vyzerá úplne úžasne. A ešte som vám chcel dodať, lebo ste sa vám pýtali, ježiš, tam sme im v zrkadle. Oh my ass. Bam. OK, že... Aj keď mimo Mykonu, že ak môžu zohnať ľudia trička. Takže mám v pláne to teraz cez prázdniny rozposielať vám na... Asi si tam... Ne, už mi aj na... mobile ukazuje, že mi píšu ľudia. Takže... sa tu prechádza mega idiot. Založím si e-mailovú adresu, kam mi môžete posielať vaše kontaktné informácie tak. A budem to robiť tým štýlom, ešte o tom urobím informačku. Že vy mi pošlete list s peniazmi na adresu, ktorú určím ešte. A ja na tú adresu, odkiaľ mi došiel ten list s peniazmi, už zaplatené akože za to tričko, pošlem potom tričko. Presne na tú adresu, odkiaľ došli tie peniaze. Takže takto bude fungovať, pravdepodobne. A budem to robiť sám, nemám žiadne firmy, takže dúfam, že mám všetkým dojdu trička. Fakt som zvedavý, koľko ľudia si objednajú. Dúfam, že aspoň takých pár sto ich predám. A tak potom by som možno, ak si trošku navýšim na tom trošku... Ja to robím cez továrňové ceny, čiže to nebude také drahé a je to kvalitný materiál, je to super kvalitný materiál, nechcem vás zničiť. Vy si zaslúžite kvalitné, lebo ste moji milovaní diváci, áno, si zaslúžite kvalitné. Čiže to bude kvalitný materiál a ešte to je za dobrú cenu. A trošku si na tom ja prihodím, aby som z toho niečo mal, lebo ešte musím na poštu s tým chodiť, zabalovať to, kupovať obálky a všetko možné. A tak... Čiže, a ak mi nejaké peniažky z toho zvýšia, tak by som mohol nakúpiť Minecraft giftcody a poslať vám to, alebo neviem čo. Rozdať zdarma trička. Ja fakt neviem. No, dúfam, že z toho niečo bude. Fakt sa mi páči, že ten dizajn som celkom pekne spravil. Si to môžete teraz pozrieť. Takto. Gogoman TV Mindface. Tam budú aj lepšie tiene potom vytlačené. A tu bude Gogoman TV písmo, takéto moje typické poznáte. Tak,
To je asi dneska všetko, fakt vás nechcem zdržovať, ty kokso, 100 rokov už spolu, keď sa máme 5 minút, máte dôležité životy a nechcem vám ich ničiť. Takže tu je kúpeľňa, je tu bordel, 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 bordel. Tam ste vy. Hello, hello, girl, girl, how you doing? Yeah, yeah, my biceps. Nevidíte ho. Možno niekedy uvidíte. A fakt sa teším, že nejakého fanúšika stretnem na Majkone, to bude proste prčo, že pôjdem a on, že pôjdem takto za môjim prechádzať, že hell yeah, som frajer, oh yeah, som gangster. A proste niekto príde, že čau Gogo, ja že oni ma poznajú. Tak to bolo super teda. A nejsem naspeedovaný, len mi je teplo. Tak sa správam, keď mi je teplo a vypil som hruškovú minerálku. No, tak sa s vami lúčim a nepíšte mi, tak. A to je na dneska všetko, takže sa majte, ja vás hodím do boty. Čaute. Maša! Bota.